Popoludnie z BBFM. Anna Hrubočáková, interiérová dizajnerka, je našou dnešnou hostkou takto v popoludni z BBFM. Je to aj preto, že dnes je Svetový deň grafiky a dizajnu. No a Anka má už prvé kolo takých zahrievacích otázok za sebou. A teraz by sme mohli podľa mňa prejsť na teba a na teba ako na osobnosť alebo osobu. Kde si ty začala, alebo začala si študovať dizajn, alebo robíš to ako na voľnej nohe, alebo ako to je s tebou? No, tak so mnou je to také celkom zaujímavé. Ja tým, že včera po obede som sa dozvedela, že sem pôjdem na nejaký ten rozhovor, tak som bola nútená celkom si tak zaspomínať, že ako to u mňa začalo. A pamätám si, že vlastne prvýkrát s interiérovým dizajnom som sa stretla v podstate, keď som mala 15-16 rokov a vtedy som vlastne navrhla svoj prvý interiér. Takže... To je dosť skoro. Áno. Takže si študovala na strednej škole? Áno, áno, presne. Hej, my sme študovali už na strednej škole ten dizajn, ale nebol to vlastne interiér. S tým sme sa myslím, že stretli niekedy až v maturitnom ročníku. Študovali sme vlastne produktový dizajn a dizajn nábytku a konštrukcie. Ale tým, že vlastne moja známa vedela o tom, že ja už študujem v podstate ten dizajn, tak ma tak oslovila, že či ja nechcem vlastne navrhnúť ten interiér, tak som si povedala, že dobre, že vyskúšame to. I keď v podstate nikdy som nemala s tým skúsenosť, ale tak ako išla som do toho, aj každá skúsenosť znova je taká obohacujúca, áno. Presne. Takže bolo to také príjemné. Ja si pamätám vlastne, že vtedy ešte v podstate neboli ani tak rozšírané tie vizualizácie interiérov. Všetko sa skicovalo ako keby ručne. A ja som vlastne vtedy aj pripravila nejakých zhruba 7 návrhov. Tak pamätám si, vlastne to bol aj taký ten úplne, že prvý interiér a pamätám si aj honorár, ktorý som za to dostala. Bolo to celkom také úsmevné, lebo na to, že som bola dievča, som mala 15-16 rokov, tak som dostala v podstate 6 domácich vajíčok. Výborné, výborné, tak to poteší také 15-ročné dievča. Áno, áno, ako dneska to už nerobím za vajíčka, už sa tomu venujem profesionálne, ale ako bola to taká celkom milá skúsenosť. A potom tvoja cesta pokračovala kam zo strednej školy? Zo strednej školy už v podstate po tejto skúsenosti, kedy som spravila tento kvázi prvý interiér, tak už vtedy sa tam zapálil nejaký plamienok vášne pre túto činnosť. Čiže potom priamo ja som išla vlastne študovať na vysokú školu do Zvolena, na technickú. A tam sme sa už v podstate viacej stretávali s tým interiérom, takže... A čo to vlastne všetko ten interiérový dizajn obnáša? Lebo neviem si predstaviť celkovo tú škálu toho, čo všetko tam patrí. No, patrí tam skoro asi všetko, čo sa nachádza vlastne v tom interiéri. Je to relatívne jednoduchá otázka, ale dosť ťažko sa na ňu odpovedá. Je to v podstate komplexný celý ten interiér. Ono sa to nesie vlastne od nejakých technických náležitostí, dispozícia, stavebný interiér až po malé drobné detaily, ktorými dotvárame vlastne interiér. A určite každý interiérový dizajner má svoje zameranie. Aké máte konkrétne vy? No, ja konkrétne sa venujem v podstate interiérom, ktoré sú také čistejšie. Nechcem povedať, že minimalistickejšie, lebo nie všetky sú také, ale mám rada taký ten nadčasový dizajn, kde v podstate je použitých veľa prírodných materiálov, čiže vlastne zhruba asi takto, lebo ako každý architekt alebo dizajner alebo umelec má v podstate svoju takú identitu, ktorou si ide, takže... Tak by to aj malo byť. Áno, tak by to aj malo byť a tie materiály to si pošetrite, lebo práve o tom nám porozprávaš už o chvíľočku. Popoludnie z BBFM. Anna Hrubovčáková, interiérová dizajnerka, je mojou dnešnou hostkou. Anka, ty si nám už povedala, že teda sa venuješ takým čistejším interiérom, takému čistejšiemu štýlu. A aký teda materiál najviac používaš? Vo svojich interiéroch asi tak najčastejšie pracujem v podstate s tým prírodným materiálom, s drevom ako takým. Hodne pracujeme s dýhou, s drevenými podlahami, používame masívne prvky, takže asi to, aby tie materiály vlastne, ktoré sa tam použijú, aby boli autentické, hej, čiže vlastne keď chceme použiť nejakú tehlu, tak použijeme naozaj v podstate ten prírodzený materiál, nesnažíme sa to niečím nahradiť. Takže ako cca vyzerajú tieto tvoje interiéry? No, najlepšie je, keď si ich pozriete, ale ako myslím si, že pôsobia takým útulným, teplejším dojmom, napriek tomu, že sú tam vlastne tie také čistejšie línie, nepôsobí to chladne, ale je to skôr také akože útulné, také obývateľné. A kebyže chcem takýto interiér, ako robíš ty, tak ako sa to konkrétne volá, ten štýl, alebo to zameranie, alebo aký názov pre to?
To je výborná otázka. Myslím si, že to môže spadať po tie moderné interiéry. Takže taký je to asi taký minimalizmus, také niečo? Je to skôr niečo čistejšie, určite to nie sú také tie iné štýly, hej, ako vintage alebo tak. Čiže... A keď si už spomenula ten vintage, tak to je aký štýl? Tak to obsahuje úplne iné prvky, úplne pracuje sa tam ináč s tým tvároslovím, je to proste niečo, čo je bohatšie na tvár a nie je to úplne taký moderný štýl, je to skôr taký akože domácejší štýl, tak... Aká bola tá tvoja cesta vlastne k tomuto tvojmu štýlu, ktorý si si našla? Prešla si si aj nejakými inými fázami, alebo... Samozrejme, ja keď som začínala, ja hneď vlastne po vysokej škole som si otvorila svoj prvý ateliér, kde v podstate som začala navrhovať vlastne všetky štýly tých interiérov a mne zhruba tak do pol roka, do roka som v podstate prišla na to, že to nie je úplne správna cesta pre mňa, že mňa to ťahá v podstate tým jedným štýlom a už po tom roku som sa tak akože celkom vyprofilovala a začala som vlastne robiť ten taký svoj štýl, ktorý mne bol najbližší, čiže ja som sa už potom vyhýbala tým ostatným interiérom tak zhruba tak. A aké všetky projekty máš už v pomerne mladom veku za sebou? No, tých projektov je relatívne veľa. Ja sa venujem väčšinou návrhom pre novostavby. Prípadne niekedy vlastne robíme projekty aj pre developerov. Sú to vlastne projekty, ktoré sú dosť kreatívne, tým, že vlastne ešte to nestojí ako stavba, tak sa môžeme tak vlastne viacej odviazať. Hej? Čiže je tam nutné použiť trošku viacej fantázie k tomu. A máš nejaké projekty za sebou aj v Banskej Bystrici? No áno, samozrejme, akože... Môžeme aj menovite. Hej, menovite, len nie názov, tak aby to nebola reklama. No, tak to neviem, ako sa nám podarí, ale... No, tak robili sme napríklad kvartéto, robili sme... Neviem teda, či môžem takto, hej, konkrétne, ale robili sme viacej proste aj pre developerov, aj nejaké súkromné rezidencie a rodinné domy a nejaké kaviárne a binárne a tak, no. Jasné, ale teda ty si vravela, že si založila ten svoj ateliér, kde si ponúkala rôzne štýly, až si nakoniec prišla k tomu tvojmu, ktorý teraz preferuješ. A to ma naozaj zaujíma, že akí sú Slováci zákazníci a že čo chcú oni najviac, ale o tom nám povieš už o chvíľočku. Popoludnie z BBFM. 16 hodín 27 minút a ja takto v 3. hodinke popoludnia z BBFM na Svetový deň dizajnu a grafiky mám hostku, interiérovú dizajnérku Anu Hrubovčákovú. Anka, by sme sa už naozaj rozprávali o mnoho veciach, ale naposledy sme spomínali to, že teda ty si založila svoj vlastný ateliér, kde si ponúkala najprv rôzne štýly, až si nakoniec prešla k tomu tvojmu, ktorý máš teraz, taký ten čistejší, minimalistickejší. Povedz mi, akí sú Slováci zákazníci, čo od teba chcú? Podľa mňa veľmi dobrý, teda aspoň ja možno mám šťastie na ľudí a na svojich klientov, sú to fakt ako veľmi dobrí zákazníci, no tým, že vlastne ja sa úzko profilujem tým jedným smerom, tak ja mám väčšinou takých zákazníkov, ktorí naozaj ten smer vyslovene vyhľadávajú a nie je to tak, že ja by som mala nejaké reklamy spustené alebo venovala sa v podstate tomu, ale ten správny zákazník si vždycky vlastne tú cestu ku mne nájde sám. Tak sa to aj hovorí, že keď je niekto dobrý v tom, čo robí, tak na báze odporúčaní sa vždycky tí zákazníci sami nájdu. Áno, hej. Alebo si tak brousuje podľa toho, že čomu vlastne sedí, lebo ako sme už spomínali, každý ten umelec alebo dizajner, architekt má vlastne tú svoju takú pridanú hodnotu a tú svoju takú esenciu, ktorú vlastne vnáša do tej tvorby. Takže... je dobre vlastne si vybrať. Bola si niekedy aj zaskočená, keď prišiel za tebou zákazník a chcel napríklad, že chce mať telku nadizajnovanú na strope alebo nejaký taký najbizarnejší? Nie, ako rôzne pikošky sa vlastne v tých interiéroch už navrhli. Robila som napríklad to, že v jednej kuchyni sme spravili dve kuchyne. Aha. Čiže vlastne jedna bola taká akože špinavá, že keď prídu hostia, tak sa to vlastne rýchlo zakrylo a jedna bola taká reprezentačná. Tak čiže... to je vynikajúci nápad, dobre. No, ako rôzne veci. Ako mňa to nezaskočí, ja to berem v podstate ako novú skúsenosť a vlastne ja tých ľudí rešpektujem, lebo ten interiér im slúži vlastne dlhodobo a mali by sa v ňom cítiť akože príjemne, čiže je to vlastne o nich, hej, že aké majú oni potreby, tak podľa toho vlastne im ten interiér vlastne vyskladá. A keby si mala povedať ty nejaký svoj interiér, na ktorý si najviac hrdá? No, tak mne sa napríklad osobne veľmi páčilo už spomínané to kvartéto, alebo napríklad aj v Bratislave sme robili projekt Ženido a to sa mi tiež veľmi páčilo, za to sme vlastne dostali aj
ocenenie interiér roka v kategórii drevená stavba, takže ten asi vlastne najviac po mne ostal, ten sa mi tak veľmi páčil. Keď si už pri tých projektoch, pokojne pospomínaj ešte nejaké, ktoré si aj práve tu v Banskej Bystrici si projektovala. No, tak bolo toho viacej. Väčšinou to boli tie novostavby. Riešili sme veľa vecí na Graniari. Skutecky vlastne. Spomínam, to kvarteto tu bolo. A ako väčšinou to boli už potom také tie súkromné rezidencie. Takže. A máš nejaké plány do budúcnosti alebo čo ťa čaká najbližšie? No, mám nejaké plány. Len teraz najbližšie vlastne pracovne trošku to bude o niečom inom, ale mám také vízie a plány do budúcna. A čo je taký tvoj najväčší sen, čo by si chcela navrhnúť? Nad tým som sa nejako extra nikdy nezamýšľala. Myslím si, že vlastne, že každý interiér, ktorý sa vlastne v našom ateliéri navrhne niečím originálny a niečím zvláštny, takže ono, ja mám pocit, že vždycky tie stavby sú väčšie alebo niečom inom a vlastne každý jeden projekt je taká vlastne výzva, takže. Jasné. Ale spomínala si pred chvíľočkou teda, že interiéry vždy robíš tak, aby boli čo najfunkčnejšie a teda aby vyhovovali tomu danému zákazníkovi alebo človeku tak, aby bol on spokojný. No a o tom si povieme dnes tiež trošku viac, že ako robiť ten interiér tak, aby sme boli aj my psychicky dobre naladení, lebo teda nás to dosť ovplyvňuje aj to, ako máme, ako máme doma zariadené rôzne nábytky a ako máme uprataný náš dom. Ale povieš nám aj o tom, aké sú trendy momentálne a to, čo už aj trendy možno nie je. Popoludnie z BBFM. My teraz s našou hostkou, interiérovou dizajnerkou Ankou Hrubovčákovou prejdeme na trendy. Tak mi porozprávaj, aké sú momentálne trendy v interiérovom dizajne? No, tak trendy to je taká kategória, ono. Treba si naozaj asi tak sám vnútorne za seba zhodnotiť, že či v podstate tie trendy sú až takou výhodou niekedy, pretože veľakrát vlastne sa orientujeme podľa nejakých trendov a je to taká dosť pominuteľná záležitosť, čiže myslím si, že pri tých interiéroch by malo ísť o nejakú takú nadčasovosť a keď v podstate síce niečo môže byť trendy, ale nám to úplne neladí, tak nie je zase dobré, aby sme do toho šli, hej. Čiže vlastne teraz sú tie trendy úplne rôznorodé, miešajú sa štýly, používajú sa rôzne farby, rôzne materiály, tak to už to nie je vlastne ako kedysi, že kedysi to bolo moderné, že sa išlo iba jedným štýlom, ale teraz je to vlastne už všetko sa mieša. Kúpeľne vlastne išli veľmi dopredu, je tam zaznamenaný obrovský progres, teraz častokrát sa dávajú vlastne rôzne farebné povrchové úpravy, umývadiel, sanity, taktiež batérie už nie sú len chromové, vlastne sú rôzne rose gold, matné, lesklé, akékoľvek, čiže ako naozaj hlavne, ako tieto kúpeľne a tie materiály vlastne išli veľmi dopredu. A ako nás ovplyvňuje napríklad to, že akú máme farbu v izbe na stene? Je určite dôležité vlastne, lebo nejaká tá psychológia farebná alebo psychológia farieb v podstate tam je, samozrejme vplýva to na človeka, ale je to aj o tom, že vlastne, keď máme interiér, ktorý má zle navrhnutú dispozíciu alebo nefunkčne vyriešené osvetlenie, tak to, že to budeme riešiť nejakou farbou, ktorá nás ukludní, to nám situáciu nevyrieši. Čiže. A vieš aj povedať aj nejaký konkrétny príklad na to, čo je to zle navrhnutá dispozícia? No, tak raz sme mali projekt, ktorý sme upravovali, no. A tam to bolo tak, že vlastne ako dizajnovo to bolo správne veľmi krásne, ale bolo to nefunkčné. Išlo vlastne o kuchyňu, ktorá bola veľká a pani domáca sa tam nabehala kilometre a snažila sa to vlastne tiež riešiť spočiatku iba tými farbami alebo zámenou materiálu, lebo nevedela identifikovať, že je to spôsobené tým základom, že mala vlastne dysfunkčnú tú dispozíciu. Že mala zlé rozmiestnenie kvázi. Áno, presne tak. A cítila sa vlastne nervózne a potom vlastne sa. A bol tam pokus o to vyriešiť to tým, že dobre, tak zelená farba ukludňuje, tak vlastne zrazu po našom príchode to bolo všetko zelené, hej. Ale vlastne nebolo to veľmi dobre, lebo to neriešilo v podstate ten základný problém, takže tam sa to robilo úplne na novo. Aj ty si sama hovorila teraz, že prichádzajú zase farby do módy a ja som nedávno čítala tiež, že niekedy boli trendy také veci, že sme mali iba čisto biele tieto izby, ale teraz sú naspäť v móde farby, práve napríklad nejaká zelená stena, ale tie farby nie sú také jasné, že nie všetky tie jasné farby sú v móde, ale práve také tie zemité, alebo ako by som, ty to budeš určite lepšie vedieť povedať. Mm-hmm. No, tak ako ja musím povedať za seba, že ja mám tak 80% interiérov bielých a skôr vlastne tie farby si snažím vnášať do nejakých doplnkov, aby to bolo obmeniteľné, alebo vlastne akýkoľvek prvok, ktorý je
taký viacej výrazný v tom interiéri, nás môže počase omrzieť. Hej. Čiže ja väčšinou vnášam tie farby do niečoho, čo môžeme ľahko obmeniť. Takže ten základ, tú podstatu sa snažím spraviť vždycky neutrálnu a potom v podstate to, čo si viem jednoducho vymeniť, tak sa spraví nejaké farby. A tak by to malo byť presne, to je podľa mňa tiež správne, lebo ako sme sa aj bavili, ako si aj ty vravela, že nás to môže rýchlo omrzieť. A teda tá psychológia je naozaj dôležitá toho priestoru, aby bol v prvom rade funkčný a aby nám spriemňoval radosť a nie, aby sme teda sa v ňom cítili nejako zle. A ešte mi povedz, čo hovoríš napríklad na tie veci, že sa vracajú do módy nejaké tie staré nábytky, alebo začínajú sa využívať nejaké kredence, čo boli niekedy v móde a teraz to ide znovu naspäť do tej módy? Mm-hmm. No pokiaľ je to zakomponované do toho interiéru, takže vlastne je tam možno aj nejaké puto alebo nejaký vzťah, hej, voči tomu starému nábytku, tak je to úplne v poriadku, treba to vedieť tak zakomponovať, aby to proste celé ladilo, aby to nebolo také, že prídem zrazu do interiéru a že o, toto čo je, hej, čiže keď sa to tak jemne spraví a ešte v podstate zákazník má k tomu nejakú citovú väzbu, tak myslím si, že je to úplne OK. A dokonca niekedy to dokáže byť taký šperk v tom interiéri, že to práve tak vyzdvihne ten interiér. Samozrejme, že vždy to je na tom, ako to komponujeme už. Tak. A teda úplne ale najhorúcejšou novinkou je určite ekológia v dizajne, no a to bude moja posledná otázka, na ktorú sa ťa už o chvíľočku opýtam. Popoludnie z BBFM. Svetový deň dizajnu a grafiky a my tu so Silvom nie sme sami, lebo už od 16. je tu s nami Anka Hrubovčáková, s ktorou sa rozprávame práve o interiérovom dizajne. No a povedali sme si toho už naozaj dosť. Moja posledná otázka bude na teba ekologický dizajn. Ekológia naozaj hýbe svetom a určite aj dizajnom. Ako to teda vyzerá? No, toto je veľmi dobrá otázka a veľmi sa hodí vlastne k dnešnej dobe. Myslím si, že ja asi aj za to rada robím také tie udržateľnejšie interiéry, aby sa nemuseli obmieňať každú chvíľu, za to ich vlastne mám rada, keď sú načasové. Lebo je to trošku aj o tej ekológii, aby nebolo nutné vlastne po 5 rokoch niečo vyhadzovať, ale ten interiér nám môže vlastne slúžiť kvázi dlhodobo. Je to dosť taká otázka na tú ekológiu, lebo tie zdroje, ktoré my tu máme, nie sú nevyčerpateľné, čiže určite treba vlastne s touto myšlienkou pracovať už aj pri tom samotnom návrhu. A vieš nám povedať nejaký príklad, ako funguje taká ekológia v dizajne, čo sa dokáže obnoviť, alebo čo konkrétne sa robí? Tak napríklad v tom produktovom dizajne to za posledné obdobie zaznamenalo celkom dosť veľký rozmach. V podstate sú firmy a sú to vlastne aj naši susedia, ktorí sa venujú takému udržateľnému dizajnu v rámci produktov, že z použitých plastových fliaž alebo z nejakých iných predmetov vyrábajú napríklad svietidlá, ktoré v podstate takto repasujú a väčšinou sú to celkom pekné dizajnové kúsky. Momentálne dosť v kurze, aj posledné roky dosť v kurze naozaj paletový nábytok. S týmto sa ako pracuje? No, paletový nábytok, ako nie do všetkých interiérov sa hodí, ale robili sme aj my taký interiér, bol to jeden loft, kde sme v podstate na terasu dávali ten paletový nábytok, lebo klient si to veľmi žiadal, takže áno, robieva sa aj to, je to celkom taký rozumný prístup. A robili sme vlastne aj jednu kaviareň v Brne to bolo. A tam vlastne sme tiež pracovali v podstate s tými paletami a s tým sedením. Ja sa musím priznať, že ja som si pozrela tvoju stránku, ktorú nejdem menovať a mne sa naozaj tvoj štýl veľmi páči a mi len taký minimalizmus a tak ja by som naozaj mala najradšej iba gauč a postel, aby mi na nič nepadal prach a možno nejaký jeden tam doplnoček. Takže keď raz budem stavať dom, ak raz budem stavať dom, tak ťa určite oslovím, aby si mi niečo prišla navrhnúť. A dnes ti naozaj ďakujem, bol to naozaj jeden veľmi príjemný rozhovor. Povedala si nám množstvo informácií, ktoré som naozaj ja ani netušila. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne. Popoludnie z BBFM.